PUBG nedávno oslavilo 7. výročí své existenci a vývojáři této hry plánují oficiálně tento rok velké věci, jako například zničitelné budovy a prostředí, nové PvP, ale PV herné módy, změny toho, jak se správají zbraně, úpravy map a dokonce i přechod na Unreal Engine 5. No a co z toho jsme my hráči dostali na to nedávné 7. výročí? Ak nerád tam generický eventík, tak asi reálně nič. Ale ani to nás neodradilo to, aby jsme se jedného krásného dňa ponorili do mútných končín PUBG, ktorá je v mojich očiach presne taká istá hra, ako bola tak 3 roky dozadu. Ale konec rečí, poďme hrať. Ako to vyzerá? Pýtam, že som hangári dostal nejaké hity. Hry. Mŕtvi obidva. Nádhera. Dostal hlavicu. Tam je vonku z baráku. Žiži. Snažím sa prášku, ale 20 ľudí po mne strieľa, doslovne, ja mám jedno HP. Jedného som knockol. Povedz mi, že z 0 HP som prebehol, normálne. Pekne. Tiež sme tu dlho nehrali, takže tu zakrútime a pozrieme to, Nikolas, že ako to vyzerá, keď majú ten ony. To 7. výročie. Absolútne nemám ani tušenie, že odkiaľ po mne všade strieľali. Stále ale jeden strieľa tam. Ja mám značku, ja som ho knockol. A ten druhý neviem. No po mne strieľal ale aj iný, z iného týmu. Ja sťahujem k tebe, ale škoda, že nemáš hečko, alebo niečo by sme to mohli doraziť. Za týmto plotom má jedno HP, hitol som ho. Bežal do toho žltého debaraku asi. A za týmto plotom je. Stále ten jeden hej. Noknutý jeden? Je tam aj druhý. Obidva sú tam. Tak to je. Ja tam skúsim hodiť hejčko. Hoď. Tam sa hýlu niekde v strede. Utekám preč. To budú hýlnutí už. Moje mŕtvy. Dorazil tam niekto. Z tamtoho úhla. Je v tom žltom baráku asi. Tam prebehoval cez cestu. Na 300-ke. Á, tu sa nedá ísť na strechu, to je scam. Ešte nie ani, ale neboli sme kilometre ďaleko. To je možno klamstvo, ale je to ty vedieť nebudeš. Dobrú strechu, jak blázen. Spodore? Ale vždy sme dali nejaké fragy. Netrafil som nič, ale videl som ho. A nie. Dostal dva hity. Aha, my sme aj v zóne, to preto tu je toľko ľudí. No to hlavne preto nikto sa nechce pohnúť, ani neviem. Hej, no. Tam je ešte vzadu ten chalanisko. Dostal 3 hity alebo 4. Úplne, že za tým barákom ešte. Za to stodolo. On si tam hodil smog do baráku, tak Ježiši Kriste, pane. To už čo som za to ja dožil. A teraz neviem, či ten chalanisko, ktorý tam bol vzadu, nebol ten istý, ktorý bol v tej stodole. Alebo či to bol ďalší. No, ale už nevidím nič zase. Idem k tebe. Nech sme spolu. Ja neviem, kde sa ty chci. Nejaké hily. Ja tu normálne behám od domu k domu a neviem nikto. Nemáš nejaké hily navyše? Mám. Poď ku mne. Bežím. Chceš aj boostra? No hoď čo, ja mám len 5 bandáží. Ďakujem. Po mne? Neviem odkiaľ. Aj po mne. To je ako keby z dvojitého večka niekde. Tam je na tej streche. Dobre, pálny. To trafí ako frajer. Ja potrebujem lepší úhol.
Na ty strachy na 100%? Hej, hej, na 1000%. No ako... Dostal mi ty, ale ja tiež. Kamoško, on je... On je boh. Na divokom západe, alebo ja neviem čo. Ja som sa ukázal len v okne a dostal som takú hlavicu. Hej, však ja som len vyšiel na tú strechu a bam, bam, bam. No. Dostal hit. A to mi dal zas hlavu. Padol. Padol. Ideme to tam rašnúť, či? Musím sa hýlnuť. Potom môžeme ísť. Bežíme? To už sme stratili dosť veľa času, to už tam budú aj vyhýlovaní. Granáty nemáš nejaké alebo niečo, že? Uh-uh. Oni ale majú. No, mám. A hodil som to presne na strechu. Úžasne si to hodil. Chodá, že neviem, tam, tam ešte sú. Prešiel dozadu, tu ide tam zóna. Je. Padol zase, na mojej značke. Idem na klos. Neviem, kde je ten druhý, ale oni bežali preč. Po mne, obidva sú tam. Kde? Na mojej značke! Za tými krabicami, jeden naľavo, jeden napravo. Ono zase hýluje. Ak máš hečko, tak hač, alebo rašuj. Pekne. Počúvam, to sú blázni. Ja som ho nokov neprešiel ani 5 sekúnd a už bol hore. Neviem, či ale ja sa s tým hýlnuť. Máš 8-ky, ne? Mám, len 7 sekúnd je dosť. Uf. Pohoda. Pekne, bránik, pekne. No poďme. Máš dosť zilové? Ani moc nie. Majú oni nejaké? Nemali. Čo si som pobral, proste bežme. My potrebujeme nájsť auto, musíme ísť teda smerom na cestu. To inak nezajdeme ani do tej druhej zóny. Hej no. Auto. Nice. To nie je však ďaleko. No a teraz už to začne žrať. Sme mali stíhnuť, prebehnúť. Za autíčkom by to malo ísť, ak nás nikto neroztrieľa cestou. Kukos, ale... Ja sa nemôžem hýlovať, ale... Čo by si sa mal? Aidkit mi ale nejde, len bam na že mi idú, to je úlet. Ty si pred nami. Hýlujem. Chceš ich poniesť? Lebo takto prešiel. Čo si ty blázen, ale? Po tebe som pálil. Počúvaj ma. To keď som ho takto prešiel. A kde mi dal hlavu? Povedz mi. Ja som po ňom tráfal, ale nie moc dobre. To sú bohovia, aj mu, bráško. No, oni už zašli. V tých baráčkoch. Hej. Kde šiel ten druhý náboj? Proste do kopca. Ale zničil si mi helmu. Videl si ho vpravo, za tou budkou. No on videl aj mňa, evidentne. Však bodaj by tu dali ten Unreal Engine 5-ku. Nie, že nie. To nebude dobre. To ti hovorím, že textúry možno budú vyzerať o čosi lepšie a bude to bežať dva razy horšie. Ináč sa nič nezmení. Hej, ale tak... To by tu podľa mňa fakt akože nemali dávať zbytočne. Sľubujú od toho, že sa proste budú búrať steny. A nebudú sa búrať steny. Však to by si mal 20 FPS na normálnom počítači. To čo si ty blázen? Však uvidíme. Už bol na blízko.
jednici už aj ten... Plus! Já nemám náboj. To mi povedz, jaký dal flash. Čo si ty blázni, ktorý vôbec stihol? Kto? PUBG hrá s flashom. To by si dal tú námahu a normálne... On! Zabral to miesto drahocené v tom baťohu. Ale jak som mu doplatil, počúvaj ma. Ja obdivujem tých ľudí, ktorí stiehol normálne, že páliš sa s niekým na 10 metrů, vyťahneš flash normálne za sekundu, hodíš to za druhú sekundu a tretiu sekundu máš zase zbraň v ruke. Ja keď vyťahnem granát, je normálne práca na 10 sekund. Dober. Ja by som šiel tu, tu vyzerá riadne. Kamoško, ty si zas označil normálne vec, kde nebude nič. Kde sú podľa mňa tri budovy a budú... Jak nebude nič, že to je veľkomesto. Veľkomesto, hej? To, že má označenie, že Tuling, tak je to veľkomesto. Však si to približ. No, ja tam vidím 4 hangáre. 48 budov. Jaké 4 hangáre? A nejaké one, to budú... Jak sa to volá? Krajiny. Proste to veľké, čo prenáša veľké veci. Dobre. Žeriavy! To som mal na jazyku. Dobre. To bude podľa mňa cool. Divé sa, koľko je tam barákov. No riadne. To je neúplne všetko, tak je toho veľa. Aha. A jedu tým aj. Jasné, že ide. Jedem do týchto srand, presne čo mám označené. A bráško je tu tiež s nami. Á nie, on ide do hangaru, jeho bráško je zaujímavé vo hangári a on je pred nami hneď. Ja sa nebol taký pomalý. To je kvabaza. Jak sa dostal tu, mi povedz. Aj druhý. Nevidím. To bol druhý? Mhm. Nebol z chrbta náhodou? Nie. Čo si ty blázen? Jak mu svieti nos, to chcem. Prečo mne nesvieti? Lebo ty si za to nezaplatil. Svieti. Keď to máš na chcete, tak si svieti. Nemám heli bránik. A tu ešte sú niekto. Nevadí. Jeho mate. Ja mám jedno HP a healujem. A mám brokovnicu so 4 nábojmi. To je na close. Ja si tu brokovnicu nehávam do konca hry. Nie, je ťažko. Ja potrebujem hlavne healy, proste niečo. Kamoško, sme... Vo veľkom meste, ako by si povedal. Veď ale ja môžem za to, že som zabil 40 ľudí a proste moje HPčko nejako zázračne kleslo. No. No, to už sú ľudí, o ktorých hovorím. Už som v plnečke. Ja tomu typkovi, čo si dorazil, som dal tak podľa mňa 95. Ale, to bol taký nádherný, krásny, že aj keby mal 120, tak by to neprežil. No. Sme celkom v riti. Nie, že nie. Ja nemám zbraň na diaľku, len tak medzi reču, takže tak. V tom veľkom meste nenašiel žiadnu zbraň na diaľku? Ale mám healy, mám 3 fragy, mám proste one. Proste pohodičku. A len nemám zbraň na diaľku. Jak si vyšiel na tie skaly pre Kristove nohy? Použij ruky. Ja som to chcel nohami len zvládnuť. Ja mám slabé ruky, potrebujem mi šetriť. Na vraždenie ľudí. Tu sú doslova, že hneď pri mne 40, keby som mal tak normálny skup. Jak vyzerám, pôjde? Nesi. Neladia ti tie one, tie šorky. To by chcel niečo tmavé, alebo niečo také. Tie žuté, ako je tá vestička. To bolo o mnoho lepšie. Ale jak si si len normálne obhliadol? Sevíňa. Však ja by som mohol robiť normálne módneho polného. Porodcu. Som mal na jazyku, že poradcu, ale to vlastne nie. To moja kritika by bola svetová. By som zamútil mútnymi končinami módy. Kamočko, tu je ak chceš 2 supresory na AR-ka. By som asi chcel, ale som dobre postavený momentálne. A aj jammer pack. Jeden mŕtvý na tom kopci. Nice. Pred nami. Vidím. Zákopec zašiel. Zašiel, no. To je škoda, ja som mal dobrú strelu, len som čakal na teba. Ja tež. Teraz. Dobre.
Ta posledná to byla náhodná strašná, já jsem myslel tak prvých 5 a posledné 3 jsem trafil. Jojoj. No, má něco lepší. To mi povedz, kde šel ten druhý náboj. Po té hlavici. Jak? Ty napálil. Čo si ty blázen, tu by normálně hodil kus špička na nohách. Viděl si to? Jak se chodí po dvou kolesách? No, prosím tě. To jsou přesně na hraní kopca, to ti... Ty kolesa, ako ti klesli tou gravitáciou, tak ti to stále všech chytalo tu hranu kopca. Čiže si teoreticky šel stále po štyroch. No. To byl prostě pure skill. No, to byla fyzika v praxi. Typek, typek. Ježiš, já jsem dostal podlaky. No, jeden hit dostal do mě. Já jsem mu dal podlaky. Strašně jsme otvoreni. Dobrá zóna. Aha, takže musíme běžet na nich. Můžeme jít aj naspäť. Teraz by som zobral to auto úprimne. Vidím týpka uprostred pola, tam. Akurát začal za strony pre mňa. Vidím. Dostal hit. Ja som netrafil. Čo si ty blázny, koľko žil? Ježi to, kto tak strieľa jak frajer? To je z kilometra, teda... ale... To či má knokol? On má s gulometom... Čí, braník! Na náhodu, dúfajme. Počúvaj ma... On mal gulomet. Veď to je šéf, však mňa tiež minulý... Na kilometr gulometom. To čo mám ako? Jak ma trafí, tak normálne odhryznem si ruku. Teším sa. Bodaj by ťa trafil. Ale potom sprav video alebo niečo. Robí to niečo, keď otvoríme tento boxík? To nevidel tú kortu. A dostaneme za to niečo? Krásnu hudbu. Happy birthday to you. A akože nejaký skin alebo niečo také nie? Si potom krásny dobrý skam. Krásny pohľad na niečo, čo ti nedá nič. No úžasné. Čiže také niečo, ako keď ideš niekde na výlet. Ja idem do tej výškovej. Skúsim tu padnúť na strechu a ísť do oného. Do okna hore. Mám tu bláznu, ale... Tam budu isto. To je polobok tento. Polobok čupenia. To mi povedz, že takto čak. Pekne. Mne príde ale, že ja hrám úplne inú hru ako títo ľudia. Ja neviem, ako to majú hlasno, ale ja počujem kroky tak na 5 metrov, ale tak na 50. No, to ako... Toto fascinuje vždy aj mňa. To neverím, že pálil po tebe tento. No pálil, ale očividne ako... Veď ako on strávil akože všade len do teba, nie? Čakaj, bráško, pán Boh zaplať za to. Ten boss tam mi zaže v inom svete, on ma zatvoril oči asi keď začal strieľať. Keď sa basa zakopal. Ja neviem, ja týchto tu veciach sa nerozumiem, týchto sociálnych. Normálne vodič 100 ročia, toto je neskutočné. Som od 10 rokov na to, aby som sa tomu vyhoval nič.
Takže 10 rokov, kamoško, z toho kopca to nebolo vôbec vidno, že tam dačo je, že preletím medzi budovy a ideme rovno. Si mal predvídať, si mal prispôsobiť svoju jazdu. Možný... Ani neskúšaj toto zhodiť na mňa. Traktory kúpovať nosíky vám? Nie. Aj keď neviem, my sme predávali nejaký traktor teraz nedávno ako rodina. A kúpoval sa nový, ale neviem, že či tebe. Pekne, Brani. Som tu počul nejaké reči pred tým, že ako pohode si vodíš a tak, a ako si nič. Toto asi není elektrika, že? Nie. A vyzeral tak elektricky. Aj. To je taký hybrid. Keď som naštartoval, tak ako nebolo počuť, hej? Však ale aj elektrické auta majú reproduktory vo výfuku, aby to znelo tak mesovitejšie. Aha. Čiže nepočuješ, že... Ale počuješ... Hej. Takže ideme na to. Čo sa mi najviac vedí? Na palubovke je tá ikonka, ako tam svieti tá autíčko. Ako keby... Hej. Čiarka, ako to ide. Veľmi pekné. Ale pritom to absolútne neznačí, ako ide auto. Škoda, že s tým druhým displejkom nemôžeme niečo robiť. Že tam nebeží nejaké video alebo film alebo čosi. Si predstav, že by tam nejaká reklama na PUBG bežala, aspoň. Povedz mi, na čom? Ty si talent. Ukáž mi, kde... Nevidíš ten kopček? Tam bol presne taký oný, dívaj sa. Taký menší je tam kopček, taký stupák. Ja nechápem, že mi to neobralo nič. No, to nechápem zadkom tam urval minimálne, kolok. Minimálne ja by som ťa za to potrestal, že by som ti zobral pol HP. Že normálne ideš pod kolesa. Takže idem pod kolesa. Však normálne som šiel takou cestou, aby som úplne, že úžasne na milimeter presne sa pristavil k tým dverom. Nie je tam chalanisko na odopredná? Kde je ten druhý, ale? Má tu supresor, nevadí, poberme veci a pomer her. Pober, ja healujem. Jak to, že máš skoro plné HP? A čo by mi malo ubrať? Však ten stĺb, nie? Kamoško, tu musím mať kosti z ocele. To je neskutočné. Tu je kamoško, koľo mŕtvol. Tam leží typek. Ja vidím živého. Ešte. On sa niečo mihol za ním. To nemohol byť. Ja som tu skočil normálne, že k nemu. Kde? No ten bol krivý. Aby som šiel normálne kamoško teda na druhú stranu. Za nami. Ideme po ňom alebo ideme dovnútra? Ja by som šiel po tom, čo je na kraji. Toto baraku hore v okne. Vidím, háže granáty. Po niekom. Čo? Tam je vonku ešte jeden. Barák oproti asi. Hej, barák oproti. Ty si ktorého vypol teraz? Toho v pravom domčeku. A za týmto ružovým je tiež. Bežal do toho bielého domu vzadu. Ja som tam hodil molo len tak. Tam hore. Stále môže byť aj v tom ružovom, nie? No, teoreticky, ale nemôže. Prebehol tam jeden. V čiernom bol. Celý bol v čiernom. Potrebujem pokryť. Snažím sa. On mi dal hlavu. Praško. On mi dal hlavnú hlavicu. Nemám od čím ale healovať úprimne. No ako? Aj zozadu z iných barákov už po mne padne. Si dobré alebo ani moc nie? Pozerám ten barák. On bude ale... Tam rozbíjala nejaké okna. Aj. Ježe, tu už mi pobehuje niekto iný. V hornom okne. Dostal hit. Úplne vpravo, hej? Mhm.
To si boty? Hej. Nevedia proti komu idu. Bomby dává, čo si tu blázen. Nemám žiadne hýly. No ja tež nem. Našiel som bandaže nejaké. Čo je na close? Ja bandažujem. Keby boli blízko, tak rič. To boli podľa mňa tie baraky, ktorí sme boli my. No, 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 môže byť. No a toto je z toho bieleho domu. Sme tak mierne obklúčení, no. No, horšie, tak mierne sa nemám čím healovať, ale. Musíme nejakou streliť aj potom do tej strany. Ja som myslel najľahší frak svojho života. Tam presne ako je moja značka. V tom hangári druhom teraz. Žiješ? Tam je ďalší. To je 1500 ľudí braných. Kamoško, ja neviem, či sa to dá nazvať žitím, ale proste... Tu sa nedá existovať. Nedá, no. Mám také HP, že mňa keby, že nokneš a postavíš, tak mi dá viac. Chceš boost? Môžeme niečo vymysleť. Tam dostal hity. Ty behaš? Prečo, že zóna. Nie. Mne sa zdá, že je niekto pred našim domom. Na 280. Kamoško, za chvíľu ide zóna. Kde chceš ísť? To je jedno. V mojim HP a aktuálnou situáciou, čo sa deje okolo nás, tak... I keď tu je auto. To nedáme. Pome. Ja ťa zabijem, drahý! Nedáš! Ty si bagaňa, však ale poď! Veď aj jak som mal ísť! Som mačkal to F-ko jak zbesili. Jak to, že ty si prežil a ja nie? Som ťa tam normálne chcel zachrániť a... Á, bože. Mne je... Kamoško, mne je ťažko. Ešte naschvál som tam normálne okolo toho auta behal týždeň, že aby si proste tam prišiel, sadol, lebo ja mám 0 HP. On začal páliť a on nepálil po mne. Tak ja reku, že páli po tebe, takže začnem páliť ja po ňom, aby teba netrafil. No a ja som si čupol za auto a normálne som tam ADčkoval a snažil sa len žiť. A hovoril si... A potom keď som tam vyseril pár hitov a on sa stiahol, tak som proste bežal za tebou. Ty si už začal ísť a som nestíhal za tým autom. Aha, tak si radšej vošiel do auta. Bože. Mŕtvy? Ešte drál ďalší za... Som ho hitol, bol dobrý. Doliel si? Hej. Mám ešte jednu potom, keby náhodou. Aha. Au, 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 au. Dá sa na tom cúvať? Potlač ma, bráni. A ja to potlačím. To nepotlačíš. Čakaj. Uhni, uhni. Nie, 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 nie. To nebude fungovať, to som skúšal. Tak bohužiaľ musíme s celom. Ty môj dôchod, vieš čo, idem ja z jednej strany a ty z druhej. Idem doprava, ty chod doľava.
Tak kamoško, to jak nenajdeme teraz som na prvú, tak sa môžeme tak odstrediť. To kým obídeme celý ostrov, to je týždeň. Hej, no. Také dobré routy mám, to je scam. By bolo treba normálne, ale... Po mne normálne niekto pálí z 1500 km, dobre? Jeden náboj výstrel normálne ma trafil. Tak tento je zapatý. Čo si ty blázen? Mám málo za tým kameňom, alebo dostal dva hity. To neboli dva hity, kamarát. Ja skúšam na náhodu sa hýlať. Žiješ ešte? Žijem. Hýlni sa. Nemám carry. Nemám kedy, lebo tento bráško vezme aj z kilometra tam bombarduje granáty. Počúvaj ma, ja chcem vidieť jeho obsah batohu, keď on tam má ešte jeden granát, má tam smoukovnice a má tam normálne teraz hodil 3 granáty. Veď on má tak zásobník zbraní a to je všetko. Veď, ale počúvaj ma, vieš, on má ešte 300 dobrý mod v PUBG? Bez granátov. Proste, že normálne PUBG, ale bez granátov. To je úžasný herný mod, popravde. To by sa mi ľúbilo, jak blázen.